Takže vítajte v ďalšom dieli a tentokrát si kreativko, jeden šíp, tak. V ďalšom dieli a tentokrát takom špeciálnom, nie s módou ani tak, mám tu síce módy od Nargona, ale toto je proste všelijaké tie výzdoby do Minecraftu. Napríklad ja som si vyrobil strelnicu, tu vidíte, že tu mám automat, mal by tam byť stack šípov, no nič, počkajte, tam prihodím. Tak, proste mám tu automat. Keď stlačím pačku, máme štart a musím trafiť to obraz, aby mi padlo na drevený našlapné tlačítko, aby mi poslalo ďalšie šípy. Takže strelil mi to šíp a proste takto, čo je napríklad, keby tam máte niečo, ešte že trafáte na šípy a tak, napríklad, že pozrite, skúsim tam trafiť šíp. Nepodarilo sa. Takže miesto toho, aby sme si vysvetlovali, miesto toho, aby sme to skúšali znovu, si ukážeme, jak to funguje. Keď strelím ten obraz dole, keď zostrelím a padne na drevené tlačítko, ono sa to v podstate aktivuje, tento redstone signál, čo som si naviedol, ja vám hneď ukážem, ako sa to robí. Ste tu dole, takže sme dole. Tuto si dáte každý našlapné tlačítko redstone, navedete ho hore tam, kde chcete, čo mať ten automat, ktorý vám bude na nejakej témy strieľať. A jak funguje, na čo je tu tá pačka. Môžem s tým zatvárať a otvárať strelnicu. Takže ukážeme si, keď zaženiem redstone, to som videl, to som pozeral od menta, to sa musí nehať, že vypnem redstone torch, tým proste vypnem, jak vypnem tú torčku, ona nebude fungovať. A ten piesť padne tak, aby sme mohli strieľať. Takto. No, mali sme šťastie ďalší šíp. Takže tu je tam tá páčka. Napríklad toto je dobré, tak keď sa nenudíte, jak na zábavu alebo tak. Ale nevýhoda je, že by ste to museli spraviť tak, že ten našlapné tlačítko by tam zostalo a ten obraz, čo tam padol, alebo barďaký ten, by musel rýchlo zmiznúť. To by ste museli čakať 5 minút asi. Proste, že by hneď od neho odsunul bokom. Takže ja vám ukážem, jak takú jednoduchú postaviť. Takže ja si urobím 2x2, takže toto bude obraz. Tak. Tu budú tie našlapné tlačítka a to bude strašne malý link a to bude ľahúčké. Potrebujeme redstone, ináč toto si, keby niekoho, teda Rudit, ja to mám po slovensky teraz. Keby niekoho zajímalo, že prečo mám tu tieto módy a takto je Nargonov balíček modov. Kopu ľudí pozná Nargona, nie. No, takže ja si tu dám tie našlapné tlačítka a hneď ale ja som to mienil spraviť tak, že by tu bola diera, aby ste museli trafiť do tej diery, tak aby ten obraz zničil a preletel to do tej diery a aktivoval to, čo by ste potrebovali. Ale bohužiaľ, mal to jeden háčik, ono by to nefungovalo, preto lebo ten obraz počas spadne, keď je tam medzierka, takže no, podstatné máme hotové, takže ešte teraz opakovať signálu. Tak. Má viesť to tam, kde budete strieľať. Tuto budem strieľať ja. Tak. Takže potrebujem ešte torčku. Ja hovorím po anglicko-slovensky. To nevadí. Takže potrebujem torč. Piest. Jeden Rudit. Tak. V podstate vidíte. Tuto sú všelijaké, tuto je industrial krava, tak? A teď. Takže tuto si musíte vykopať dieru 2x2. Dať sem tie 2 repeatery redstone. A teraz no. Krompáč.
že to by malo fungovať. No. A môžeme, máme to už takmer hotové, ešte si to urobte a ešte si môžete urobiť vstup, aký chcete, proste všelijaké farby, čo možné, proste môžete to mať všelijaké krásne, tak, všelijaké vychytávky, všelijaké hovadinky, proste ono to funguje vlastne, keď si urobíte takýto otvorček, takže nemôžete strieľať, až keď dáte dole páčku. Tak ja si tu navedem ešte ten redstone a tu môžeme dať výherný repeater a tam budú repeater automat. A tam budú napríklad dia bloky. Dia kocky. Takto bez tých diamantov. A ukážeme si, že to funguje. Takže zapálime. Lagol sa. To sa prestáva pri obrazoch, že áno. Ale nevýhoda je, že sa na serveri by ste tam museli mať resku, aby vám to neničili. A aby vám to nemuseli, že by rozbili to a vykradli by si napríklad dispenser, bum. No, furt vedla. Je tam redstone. Dám takto. A teraz keby som nejaký netrafil, tak mám väčšiu šancu, že nejako... No, nič. No, a vyhral som diamant. Takže takto to funguje. Toto bol ten taký prvý zaujímavý diel, tak ja sa na ďalšom dieli.